slniečko sa zobudilo, popriťahovalo kosti, cez mrak hlavku vystrčilo, zasmialo sa od radosti. Cez mrak hlavku vystrčilo, zasmialo sa od radosti. Vyleteli včielky vrtke, motýle zašantia v tráve, lienka ponáhľa sa kdesi, našli práve. Lieka ponáhľa sa kdesi, mravce slamku našli práve. Obzerá sa slnko zlaté, čo sa robí, čo sa deje. Všade radosť z práce majú a slniečko sa len smeje. Všade Ostriekať balóny. Čo je tie rybky? Ostriekať balóny. Ostriekať balóny. Ani tak? Dobre. Dobre, stačí. Čo by dva tam dám? No teraz, to ďalšie. Ďalšie. Čo sú sama teraz? Papierik. Nie to, papierik daj. Okay. Tam, áno, výborne. Aha, to je dobrý ulovok, Peťko. No daj, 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 sem do ruky. A mám ich. Ešte mi dáš nejakú žarovka. Počkaj, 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 počkaj. Počkaj, až prídem raz na Ferrari, ako sa mu jedie. Ľudku ti tam dám. Dobre?
Možno sa bude krásne červenať, presne jak peraj. Ja budem rád, naozaj prídem raz. Na Ferrari nasadneš ku mne, ja sa rozjarím. Horúca hudba pôjde z motora, ty budeš moja krásna potvora. A tak si vravím, čo by si chcel, zatiaľ nám stačí. Teraz vrať paričku.
Veríš? Si teda, že na čo si? Tak to si múdry, to si múdry. Ideme. Na čo? No. Viete, prečo Rímani boli tak super? No lebo ako oni mali také super helmy, že taký aerodynamický tvar, vidíte, že normálne, keď ste do nich buchli, tak oni leteli a padli. Tak umí žúz, aby ste vládali prejsť po tejto ladovke. Zlom, krvavom, ale toto ticho! Prešládanom. Tento krásnom červenom kráľom. Jasné, keci. Dám ti zoteť hlavu? Lepšie ako ti slúžiť. Ak ju odpáliš dosť ďaleko, tak ti nenechám zoteť hlavu. Možno. Poslúši, zober si šišku a čím najďalej, ak ti život minie. Výborne. Jestli tak tu život milí, zlá kráľa mňa ťa potrestá. Ďakujeme. To by bolo. Dvaja sú radinci. Volali sa Janko a Marienka. Hej, no výborne. Rozhodli sa, že pôjdu do lesa na jahody. Výborne. Ale cestou sa stratili. Nevedeli cestu domov. A na jednej ulici našli domček. Na tom domčeku boli perničky. Tie perničky boli sladučké a chutnučké. Rozhodli sa, že ich zjedia. Keď ich papali, zrazu z domčeka vyšla... Viete, čo vyšlo z domčeka? Ježibaba bola strapatá a neumytá. Veľmi smrdela. Dvere sa zatvorili. A Janko a Marienka ostali zatvorení v domčeku. Ježibaba ich celé 4 týždne chovala samými sladkosťami. Už boli takí tuční, že nevedeli výjsť ani cez dvere. Preto sa rozhodli, že Ježibabu hodia. Viete, kam hodili Ježibabu? Do pece. Výborne. A Ježibaba zhorela. Teraz aj vy vezmete Ježibabu, ale my nemáme Ježibabu, my máme iba klbko. Vezmete klbko do pece. V rozprávkach, čo rozpráva mi tatko, býva zasa plno malých kriatkov. V rozprávkach, čo rozpráva mi dedo, schody až po nebo. Na rozprávku nie je veľa hodín,
rozprávke, čo vravela mi babka. Bála som sa o malého škriatka. Rozprávky, čo hovoria mi naši, sú tie najkrajšie na svete asi. Teraz daj Veronike, ty si daj nálepku na čelo. Vyberi mi to.
No, ale jej to ide. Každá ručka má prstičky, zavrieme ich do prstičky. Bum, bum, na vrátka, to je rozprávka krátka. Bum, bum, na vrátka, to je rozprávka krátka. Ručičky sa spolu hrajú, pritúlim sa k bábe, ležím a zrazu len
sklzniem jak povod vábe na cestu z krásnych dúh, na ktorej stojí hra z bielých siení. Sám kráľ ma víta vždy na nádvorí, sám hradnú bránu otvorí. A v tom tisíc vieca rozhorí, vždy víta ma na nádvorí, sám kráľ a celú noc len zhorí na nádvorí. Vždy, keď odchádza sen, vraciam sa späť z rozprávky, ticho jak bielý tieň. Prídem z tej krásnej diaľky na koči z bielých stúh a vtedy sa zrazu hrad na dom zmení. Celé, tak to sa hovorí, sa hovorí.